Čaute všetci, môj nickname je Angrej a toto video je analýzou traileru pre 18. epizódu z 5. sezóny seriálu Vikingovia. Hneď na začiatok vás musím upozorniť, že tento teaser nám prezradil viacero podstatných udalostí z nadchádzajúcej epizódy, takže je len na vás, či budete pokračovať v sledovaní videa. Trailer sa začína veľkým odhalením a zároveň návratom jednej z najobľúbenejších postav, a to Lagerthy. Nevideli sme ju posledné 2 epizódy, a to práve preto, lebo sa dostala na úplné dno. Niektorí by sa mohli opovážiť tvrdiť, že jej to tak povediac už ani nemyslí a možno zošalela. Strata Hémuda ju zasiahla, to sme vedeli, ale očividne sme si neuvedomovali ako veľmi. Po bitke v 15. epizóde sa Lagertha vyparila, pravdepodobne sa rozhodla utiahnuť niekam na samotu, aby mala aspoň na chvíľu od všetkého pokoj, alebo to s ňou bolo až tak zlé, že sa túlala horami celé dni, kým ju nenašli nejakí domorodí obyvatelia a postarali sa o ňu. Ako dôkaz týchto tvrdení tu máme neznámu starú pani, ktorá sa s najväčšou pravdepodobnosťou po celý čas o Lagerthu starala a možno dokonca poslala správu na kráľovský dvor o polohe Lagerthy. Nech tomu bude akokoľvek, som presvedčený, že sa v ďalšej epizóde vrátime v čase a uvidíme tieto alebo podobné scény, lebo inak by sme nemohli poriadne pochopiť, akou zmenou si Lagertha prešla. Asi najvýznamnejším zistením z tejto kratučkej ukážky je fakt, že Lagerthu našla Judith, ktorá zavraždila svojho vlastného syna, aby ten druhý mohol pokojne vládnuť. Takže niet žiadnych pochýb, že sa bude snažiť túto situáciu nejakým spôsobom využiť, a preto bude veľmi zaujímavé sledovať, či sa Judith bude vôbec snažiť Lagerthe pomôcť. Ja osobne verím a dúfam, že sa Lagertha skôr či neskôr cez túto krízu dostane a nájde nový zmysel života. Ďalšia scéna z traileru nám ukazuje rozhovor medzi Viserkom a kráľom, ktorého mal pre Ivara naverbovať na jarný nájazd na Wessex. Ale ako môžeme vidieť, Viserk zobral túto úlohu po svojom a spravil úplný opak. Nemôžem inak, ale veľmi sa mi páči, že sa tento kráľ opýtal na Viserkov názor na to, akým kráľom Ivar je. Tento kráľ ešte nemal tú česť stretnúť sa s Ivarom, takže by chcel o ňom niečo vedieť, no a z toho, čo sme mohli doteraz pochopiť z vikingskej kultúry, môžeme usúdiť, že slová pre nich majú obrovskú váhu, nehovoriac o tom, že vychádzajú z úst syna Ragnara Lodbroka. Ak by sa Viserk rozhodol hovoriť o Ivarovi ako o nejakom milosrdnom bohovi, tak by mu to tento kráľ možno aj uveril. Bohužiaľ sme doteraz nemali možnosť vidieť Viserka ako diplomata priamo v akcii, pri situácii s Ronom sa len vyparil a potom sa vrátil s jeho armádou, no budúcu epizódu sa toto zmení a práve preto to všetko som si takmer istý, že sa Viserkovi podarí tohto kráľa získať pre svoj úmysel zradiť Ivara a zosadiť ho z trónu Kattegatu. Ukážky z tohto traileru nám taktiež ukázali, že zatiaľ čo bude Viserk vyjednávať v Kattegate, sa začnú diať nepríjemné veci. Preslov Ivara zo 17. epizódy, ktorý z neho prakticky spravil tyranského vládcu, nemal dobrú odozvu u obyvateľstva a odpor voči nemu získava na sile. Reakciou Ivara je upálenie jeho odporcov alebo možno iba obyčajných ľudí, takže sa rozhodol, že bude radšej vládcom, ktorého sa budú ľudia báť, ako ho milovať. Dobre vedieť. No nie všetko bude v Kattegate také zlé, lebo Ivarova žena Freydis mu porodí chlapčeka. Ťažko povedať, čo to bude pre Ivara znamenať, v poslednom čase sa správa ako absolútny maniak a ja už len čakám, kedy sa toto jeho správanie konečne skončí a my uvidíme, že sa Ivar úplne nepomiatol. V posledných scénach traileru môžeme vidieť, že Ubbe zobral iniciatívu do vlastných rúk a rozhodol sa navštíviť tábor čiernych Dánov. Konečne budeme mať tú česť stretnúť sa s touto novou frakciou. Vo vikingskom svete je Ubbe ešte stále významná osobnosť ako syn Ragnara, ale potom ako vikingovia zistia, že bol pokrstený, určite ich mienka o ňom klesne. Všetky rozhovory v traileri sú samozrejme vytrhnuté z kontextu, ale zdá sa, že Ubbe vytvoril nejakú ponuku pre vodcu čiernych Dánov, ktorý ju odmietol a práve to bude zrejme dôvod, prečo Ubbe príde osobne, aby ho mohol vyzvať na súboj. Na tento súboj som dlho čakal, neskutočne sa teším a dúfam, že zdieľate moje nadšenie. No a to by bolo zatiaľ všetko, ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do analýzy jedného z prvých trailerov pre druhú polovicu 5. sezóny
a kliknutím na ikonku vpravo do príbehu mesta kart zo seriálu Hra o tróny. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!